To moje video o jedle bolo veľmi vášnivé, takže mám z toho veľkú radosť. A druhé moje video bolo, ďalšie moje video bolo o tom, že treba chlapov krmiť, takže poďme teraz na krmenie. Ja viem, že toho máte dosť, dievčatá, že máte decka, že máte robotu, že máte toho strašne veľa a že je blbé večer prísť domov a teraz rozmýšľať, že čo varí. Takže poďte skúsme jeden geniálny recept. Vždy, keď to spravím, každý sa takto sa zachádza, šťastní sú, že aké je to bohovské, lebo naozaj je to bohovské slovenské, typické slovenské jedlo, ktoré už teraz, a nie že babky nerobia, ale už ani prababky pomaly nerobia, je to hrozná škoda, lebo je to rýchlo a ľahko urobené a fenomenálne jedlo. Volá sa, že šulance. Minule som videla takýto recept, robil to nejaký hyper fakt úžasný kuchár a tento recept nám ukazoval, podľa mňa v jeho reštaurácii to musí stať nejakých 15 eur jedna porcia, tak my to spravíme za 1 euro všetky porcie, takže základ je zapnúť hlavu hneď ráno. Ráno si uvaríte zemiaky. Ja som už začala aj šúpať, takže ráno uvaríme zemiaky, lebo keď sa vrátim z roboty, tak už musia byť vychladnuté. Keď sa vrátim z roboty, len zoberiem nožik, tak to ošupujem, pozrite, ošúpané zemiačiky, rýchlo. Čo spravím s nimi? Začnem ich pretlačať. Keď nemáte pretlačač, čo je dosť možné, normálne ich nastruháte. Normálne nastruháte na drom. Ježiš, toto je strašná robota, ale dá sa to. Však sme nejaké baby, cvičíme, viete? Cvičíme. Medzi tým dajte variť vodu. Tu sa vám možno varí voda na párky, ale párky dnes nebudú, dnes budú šulance. Dajte to variť, lebo to trvá nejakých pár minút, kým sa varí a medzi tým, kým sa tá voda zvarí, už budete mať dávno cesto urobené. Takže mám teraz spravené, skúste takých, čo ja viem, 700 gramov, aby ste mali zhruba kilo jedla aj tak pre 4 ľudí a potom ešte aj susedia budú klepať, že čo to máte dobrého a budú vám tam chodiť otravovať. Takže toto je urobené, pozrite sa, krása, umýme ruky, fajn. No. Je to asi 700 gramov, môžeme tam dať vajíčka, vy vegáni nemusia tie vajce tam dávať, vegetariáni môžu, neviem, som si celkom istá, že ktorí čo môžu. Pozrite sa, dám tam aj žltka, aby to bolo krásne sfarbené. Tak, jedno, druhé, tretie. Tak. Ja to dávam sem, pretože ja mám drvič. A drvič všetko rozdrví. Stačia 2. Dobre. Takže máme tu vajíčka. A teraz tam dáme zhruba 30 gramov múky. 30 gramov múky. Možno, že aj menej, ja to dávam tak od oka. Ja dávam hladkú, ale dobrá je polohrubá. Skúste to, je to také trošku také drsnejšie. Dáva sa tam aj soľ, neviem prečo. Občas zabudám, ale nevadí. Keď nedáte vajíčka, tiež sa nič nestane. A ono to takú farbu získa. Nemám pocit, že by to nejak bolo tam cítiť v tom jedle, ale je to fajn. Pozrite sa. Hovorí sa, že ono sa to hovorí, že treba deti zapájať do toho, ale keď vám začnú šúľať šulance, tak to v živote neušúľate. No ale tak niekedy to tak môžete. A ďalšia vec je, kým toto robíte, tak zapojite nejakého životného partnera, nech vám pomelí mak. Pretože to je dosť ťažká robota, sa to blbo robí, ale môžete kúpiť aj mak pomletý, lenže ten je taký horký trošku a on je taký uchutený a nie je to moc dobre. Takže kým toto robíte, nech vám pán manžel, alebo čo to máte doma, tak pomelý mak. No, pozrite sa, už to vyzerá dobre. Koľko to trvalo? Pozrite sa, toto je dosť. Toto keď zjete, tak máte fakt, tá rodina bude kľudná. Zatiaľ sme na 4 minútach a teraz ideme urobiť takúto vec. Pekne je to v pohode, nie je to absolútne žiaden problém. Hovorím, keď chcete, dajte tam trochu soli. Ja tam nedávam, lebo však viete, sol nie je zdravá. No a teraz poďme na to, teraz to rozkrájame. Takýmto rýchlo to rozkrájate takto na také malé valčeky. A tie valčeky rozkrájate na také ďalšie valčeky. Takto. Ešte som chcela spomenúť, že nerobte si nejakú ťažkú hlavu, že aký varný typ zemiakov máte používať. Vidíte? Lebo ja to tiež neviem, ja si nikdy nepamätám, že aký varný typ, ale v podstate každý zemiak je dobrý. Ja som použila také žlčie, teraz tie sú chutné, tie sú veľmi chutné. Ale dajú sa používať všetky. Odporúčam nepoužívať nové, lebo nové sú strašne vodové a tam potrebujete strašne veľa múky a to je zbytočné. No, ja dávam hladkú múku, možno, že niekto môže dať aj takú nejakú zdravšiu, ale oni potom vyzerajú ako špinavé. Ale keď vám to nevadí, tak si kľudne dajte aj takú, takže to treba potom zjesť rýchlo, lebo oni trošku tak, nie je to tak dobré už. No pozrite sa, tuto mám valčeky urobené,
keď to chcete urobiť, to musí byť čerstvé. Nie je to veľmi dobré robiť to tak, že keď má dojsť návšteva. Ja to používam aj ako dezert, lebo to je také nezvyčajné a majú to radi hostia, že nie je nejaký obyčajný dezert, čo každýkrát majú nejaké tiramisu alebo niečo také skvelé, ale je to ozaj originálny dezert a mne sa to strašne páči, že to je slovenské. Lebo my máme najlepšiu kuchyňu aj tak zo všetkých, čo? Taliani, Francúzi. My máme lepšiu. Pozrite sa, tak toto mám urobené, aby sa nám to nelepilo, tak to treba, a teraz, aby sme to rýchlo spravili, lebo však sa ponáhľame, decka vám tam rieskajú, že sú hladné, tak si to narežte takto spolu, na také, aké chcete. Niekto robí tenšie, niekto hrubšie, niekto kratšie, niekto dlhšie. Pozrite sa, toto už teoreticky môžete hodiť do vody. Medzi tým už voda vrie určite. Vám to teoreticky môžete hodiť do vody, ale nie je to také pekné. Keď to takto každý jeden ušuláte, a pozrite, to je tiež rýchlo, to je za minútku hotové, tak je to krajšie, je to také chutnejšie. Tento je moc hrubý, tento predelíme na poli a pomaličky si to takto pošulkáme, pomaličky rýchlo. Toto môžu robiť deti, toto majú deti strašne radi, lenže potom to trvá 2 týždne a nie 20 minút. Ale však skúsiť môžete, hlavne cez prázdniny teraz. Je to také letné jedlo. Rada som to robila deckám v lete, keď som ešte bola na materskej, som bola 15 rokov na materskej, tak som varievala šulance v lete a to vždy chodila celá ulica, to bolo zlaté. Pojedli to, potom chodili mamičky sa pýtať, čo to pre Boha som varila, že decká boli nadšené. No obyčajné šulance, zemiaky, múka, vajcia, mak. A ešte by som odporúčila, aby ste čo najviac toho robili, pretože nám môže Európska únia zrušiť mak a nebudeme mať nič. Možno ich to prejde, že majú iné starosti teraz. Už sa to blíži ku koncu, už mám len 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hotovo. Takže mám to urobené a teraz pozor, voda vrie, veľká voda, veľa vody. Dáva sa tam sol, prečo neviem, ale dám. Pozrite, to tak zovrie ako nejaký čarovný nápoj. A teraz to tam takto idem celé hodiť. Dosku tam nedávam. Tak, rieka to. Nevadí. Tak. Krásne sú. Zemiačiky boli perfektne, vydarili sa. Že boli striekané. Raz. Oh my God! Kým sa varia šulance, to je takých pár minút, neviem koľko presne, podľa toho, aké ich máte, koľko ich máte, tak si pripravte mak. Dajte si tam cukru, ale minimum, práškového cukru minimum, netreba veľa, ale bez cukru to fakt sa nedá. Ja nemám moc rada sladké, ale toto sa nedá bez toho robiť, minimum, pár lyžičiek. No a môžete aj orechy a môžete aj dokonca aj so syrom to robiť, môj muž to má rád syrové. Je to vlastne také ako tie talianské ňoky, oni z toho robia ako slávu a my tu máme šulance a nikto o tom ani nevie. No, takže toto je pripravené, teraz nastal okamih. Šulance zamiešame aspoň raz, oni keď začnú vyplavovať sa, tak už sa môžu zbierať. Zatiaľ sa ešte varia, varte sa, odokryté. Zoberieme misu, čo najkrajšiu, podľa toho, aký máte hosti, najlepší hostia sú vaša rodina. Zoberieme krásnu misu, pripravíme teraz osudovú vec, maslo, dáme tu ešte trošku masla, maslom sa nesmie šetriť, maslo dám do mikrovlnky. Viem, to smrť, ale dám to do mikrovlnky, trošku sa... Môžete to aj variť normálne, mne to je jedno zohrievať, keď chcete, ale už nastáva tá chvíľa, pozrite sa, už sú krásne sú, pozrite sa na to. Ešte trošičku, snáď to prežijeme. Pozrite sa na to, a to už vám slinta celá rodina kompletne, už nevedia sa dočkať, keď to konečne povyberáte. Nedá sa tam nič pokaziť, nič. Hotovo. Parádne roztopené maslo, pozrite sa na tú fantáziu, polejeme trošku maslom, posypeme makom, raj na zemi je tu. No, trvalo nám to 10 minút, dobre, keď nech nežerem 15-20 a pozrite sa na tú fantáziu, ako to nádherne vyzerá, pozrite sa na to, to je krása, ale ešte lepšie to chutí, takže skúste si to zajtra, dajte mi vedieť, ako vám to vyšlo, ako vám to chutilo.
Nešetrite maslom ani makom, nešetrite. A uvidíte tú bláženosť tej rodine, ktorá nastane.